ja som si potom tak vyhodnocoval tie vlastnosti, ktoré títo traja veľkí muži, o ktorých som doposiaľ písal, Štefánik, Baťa, Stodola, ktoré ich spájajú, aké majú hodnoty. A môžem vám povedať, že už vlastne začínam robiť prednáškové turné pre veľké firmy, také motivačné, lebo sa ukazuje, že každý človek, ktorý niečo v živote dosiahol, tak mal veľmi podobné vlastnosti a ciele a vízie a sny, ako títo traja. Ovšem Stodola sa od nich odlišuje v tom, Štefánik bol mladík, zomrel, keď mal 39, Baťa zomrel tiež v relatívne mladom veku, mal 52. Ale Stodola bol senior. A Stodola je ideálny typ pre ľudí vo strednom a vyššom veku, ktorý je neuveriteľne motivačný v tej jeho až takej nenápadnej skromnosti. Ja si pamätám, len tak trošičku odbočím, ale súvisí to s témou, keď som prednášal študentom na Technickej univerzite v Bratislave, v aule bolo 200-250 mladých ľudí a položil som otázku, zodvihnite ruky tí, ktorí sa chcete dožiť vysokého veku. Všetky ruky sa zdvihli, všetky. A potom hovorí, a teraz zodvihnite ruky tí, ktorí chcete byť starí. Teraz sa tak dívali po sebe, rozpaky tam nastali. Ja hovorím, čo sa deje, však to je tá istá otázka. A hovorím im, ale rozdiel medzi starým a tým, ktorý sa dožil alebo žije vysoký vek, je v zásade v tom, povedal by som, v miere jeho rezignácie. Lebo nerezignujeme preto, že stárneme, ale stárneme preto, lebo rezignujeme. A keď človek rezignuje, tak končí vlastne. A ten Aurel Stodola zomrel ako 83-ročný na Vianoce, hodinu po štedrom dni, teda po polnoci štedrého dňa. Je ideálny príklad toho, že človek aj vo vysokom veku, keď má vízie, ciele, tak proste ide. Tak vôbec nevníma ten čas. Priznáme sa, že čím je človek starší, tak tým ten čas nejak rýchlejšie beží. On bol mimoriadne disciplinovaný. V mladosti on mal šťastie, že teda vyrastal v zámožnej, vzdelanej, národne orientovanej rodine, liptovskej gardiarskej rodine. A potom sa dostal na štúdio, na strednú školu, na reálku do Košíc, ktorá bola jedna z najlepších v Uhorsku. A tam mal na ňo veľký vplyv profesor Luc. To bol veľmi otvorený, až taký slobodne mysliaci človek. A ten mu dával také životné, veľa sa zhovárali, títo dvaja. Lebo on vycítil ten profesor, že tento mladý muž je obrovský talent, je veľmi húževnatý a dával mu rady do života. Tá prvá bola, ak dovolíte, ja to ocitujem, stanovte si jasný celoživotný cieľ, kým chcete v živote byť a tomu cieľu prispôsobte všetko. Každý svoj životný krok, každé rozhodnutie musíte mu absolútne veriť, kráčať za ním odhodlane. Nikdy o svojom cieli nepochybujte. Viera tvorí, pochybnosť ničí. Ste ešte mladí, do cesty vám príde mnoho prekážok, ale tie vás musia posilniť. Prekážky a problémy musí človek brať ako výzvy, dokonca by mal byť za ne vďačný. Koho má Boh rád, toho šľahá. Tých druhých rozmaznáva. Nestrácajte čas zbytočnosťami, sústredte sa na jeden životný cieľ. Človek bez cieľa je ako loď pohľadávajúca sa na šírom mori. Nie je dôležité, kam fúka vietor, ale ako nastavíte plachty a ako uchopíte kormidlo svojej lode. Toto sú také vnemy, ktoré celý život išli s týmto mužom. A keď som si potom už v závere románu porovnával, ja som si robil také až skoro tabulky vlastnosti Štefánika, Baťu a Stodolu, tak mi vyšlo takých 7-8, ja som si ich tak pracovne označil, takých 7-8 V, ktoré sú kľúčové preto, aby sme boli v živote šťastní a úspešní a naplnení. A teraz to hovorím bez ohľadu na vek. To prvé V je, a platí to nielen pre jednotlivca, ale aj pre štát, pre firmu, pre spoločnosť, to prvé V je vízia.
musíte mať víziu, cieľ, musíte mať sen. V starej gréčtine slovo hriech alebo hriešnik znamená ten, kto nemá cieľ. Ten, kto nemá cieľ, je hriešnik podľa Nového zákona v starej gréčtine. Sen je asi tá kľúčová vec, ktorá nás motivuje, len podotýkam, že sen nie je to, čo sa nám sníva, keď spíme, ale to, čo nám nedá spať. Ten Aurel Stodula ešte na smrteľnej posteli riešil problém jednej tlakovej turbíny pre firmu Brown & Boveri, svetová firma dodnes. Inak oni tam majú napísané, majú tam jeho veľký portrét v Bádene pri Zürichu, aj napísané Aurel Stodula, otec párnych a plynových turbín. Čiže je to muž, ktorý mal vieru, a teda mal víziu. A keď máte víziu a k tomu pridáte druhé vieru, že tej vízii absolútne veríte, to je to, čo ten profesor učil, tak zákonite príde aj to tretie V, ktoré sa volá vôľa. Prekonávať prekážky a ísť za tým svojím cieľom. To štvrté V, ktoré má Stodola, ja o tom hovorím, vstaň a urob to. Už nestačí len snívať a mať cieľe a sny, ale musíte to aj urobiť. Platí, v histórii vždy platilo, že nedá sa to dovtedy, kým sa neukáže niekto odvážne a urobí to. A potom mali takú dosť dôležitú vlastnosť, to Stodola v tom vynikal úplne excelentne, a to bola vytrvalosť. Viete, není dôležité a veľké a významné začať. Samozrejme, že to má význam, že začnete. No ale musíte v tom vytrvať. To je to najťažšie. Ten Aurel Stodola, on nebol, mnohí si to pletú, že bol vynálezca alebo objaviteľ párneho stroja. On nevynašiel párny stroj ani párnu turbínu. To vynašiel, teda objavil Švéd de Laval a potom v tom istom čase Angličan Parson. No len problém bol v tom, že ten princíp vynašli, ale ten výkon tých turbín bol taký slabý, že sa nedali priemyselne použiť. Až prišiel Aurel Stodola, nesmierne kreatívny človek. On bol vizionár, on to videl, on zavrel oči a videl tú turbínu, ako to funguje a zvýšil výkon týchto párnych strojov, neskôr párnych turbín, zhruba z 10 000 kW na 75 000 kW, čo bol výrazný postup, a dokonca až na 160 000. A dodnes sa vlastne tie turbíny používajú, alebo ich princíp, ten Stodolov, vo všetkých motoroch. Letecké motory, turbíny lodné a tak ďalej, všetko je to na tomto princípe. Tak aj preto ho volajú, že otec párnych turbín. No ale, keď ja som čítal tie materiály, najmä v Zürichu, ako on húžev na tom pracoval, ako to nevzdával, ako mu to nevychádzalo, tie krivky rôzne, prepočty teraz navyše si uvedomte, že ja nie som žiadny matematik ani fyzik, no tak ale isté základné princípy som musel pochopiť, aby som vedel zhruba, že o čom píšem, samozrejme. Tak som si hovoril, kurník šopak, tak keď ja raz budem mať 80 rokov, čo sa už blíži, a s takou energiou, nadšením pôjdem do toho diela, ktoré robím, úžasné. Čiže to je to ďalšie V, čo mám Stodola, vášeň. Keď sa do niečoho pustíte s nadšením a s vášňou, tak vás nikto nezastaví. Ja hovorím, že ja dokonca ani ráno nestávam na budík, ja ráno stávam na nadšenie. Ja ráno stanem a ja sa teším, že idem písať knižky, naozaj. Aj mi mnohí ľudia hovoria, že pán Mamaš, tie vaše knihy sú také energizujúce. Je to dosť možné, pretože na tom sa iste zhodneme, že keď človek ráno niečo robí, je ďaleko výkonnejší, všetko sa otvára, slnko vychádza, kvety sa otvárajú, vzduch je čistý, hlavu máte čistú po noci. Skúste si len predstaviť, to je dokázané fyzikálne, že človek je ráno aj fyzicky výrazne výkonnejší ako večer.
Stodola napríklad bol jasný, typický ranostaj. On stával medzi 4:30 a 5:00. Mal už každý deň večer, keď išiel spať, tak si, už keď bol študent na strednej škole, tak si už naprogramoval čas na druhý deň, čo bude robiť, niekedy dokonca na minúty, čo bolo až niekedy, som si hovoril, to už ten mladý muž preháňa, hej. No ale to bolo to zanietenie, to bola tá vášeň. Pretože mal, ako každý, ako Štefanik, ako Baťa, ten svoj kľúčový veľký sen. Aurel Stodola bol suverene najlepší žiak aj reálky v Košiciach, tu tam píšem, dokonca jeho známky uvádzam. Potom študoval skoro 4 semestre v Budapešti na technikume, kde bol zasa najlepší študent, ale to nebolo tým, že by bol on nejaký, ako sa hovorí, šplhúň. On bol nesmierne dychtivý po vzdelaní a po vedomostiach. On presedel celé hodiny po knižniciach, hrabal sa v tom, bol zvedavý. Zvedavosť je jeden z hlavných motivov pre človeka. Chcete vedieť. A tam sa stretol v Budapešti s jedným tiež Liptákom, ktorý vyštudoval ETH Zürich, Eidgenössische Technische Hochschule Zürich. On mu to tak aj trošku závidel, lebo to bola vtedy spolu s Massachusetts Institute of Technology v Amerike, to boli dve najlepšie technologické vysoké školy, ešte berlínska v Charlottenburgu, na svete. A ten Stodola sa rozhodol, hoci mal v Budapešti ideálne podmienky. Rektor ho tam pozval, aby tam išiel študovať, lebo chcel rektor, ktorý bol v maturitnej komisii v Košiciach do okolností, povedal, tohoto človeka musíme mať v Budapešti, to bude ozdoba našej vysokej školy. Aj tam začal študovať, ale potom si povedal, že ide do Švajčiarska, lebo ho lákalo štúdiu na ETH a ho dokončil. Zasa ako najlepší žiak, tam sa hodnotilo od 1 po 6 bola najlepšia známka, tak Stodola mal počas celého štúdia 6, priemer 6, on mal samé šestky. Istý Albert Einstein mal priemer 4,6. A potom si ten Stodola povedal, keď ukončil školu, vrátil sa domov, lebo otec ho do veľkej miery financoval jeho štúdia a do istej miery na úkor aj bratov jeho, tak chcel to otcovi vrátiť, takže robil vo firme, ale stále mal ten sen. Ja raz budem profesor na ETH Zürich, čo bol sen možno ešte nereálnejší ako Štefanikov, že bude astronóm v Paríži. Prosím vás, ten Stodola nielen, že sa stal profesorom ETH Zürich, ale v 1892, myslím, alebo 3. sa stal najmladší profesor, 810, najmladším profesorom tejto vysokej školy v jej dovtedajšej histórii. 32 ročný. A teraz si predstavte, vy tam prídete, keď som tam rešeršoval, tam je napríklad na tej škole je prísny zákaz zobrazovať tých najlepších absolventov školy, profesorov, 2 zakladajúcich tam majú busty, tam je 8 nositeľov Nobelových cien z tejto ETH Zürich. Nikto tam nemá žiadnu bustu, žiadny obraz. Jeden jediný, kto tam má bustu, síce takú malú, ale má, je Aurel Stodola. Hoci nedostal Nobelovú cenu, nedostal ju z prozaického dôvodu, že v strojarine, on bol strojár, sa Nobelová cena neudeľovala. Ale dostal cenu Jamesa Watta na návrh anglických a kanadských združení inžinierov, čo je v podstate strojarine Nobelová cena. Vy ste to povedali v úvode, že títo naši ľudia sú doma takí, akísi zaznávaní, neznámi. Tam, keď som povedal, že odkiaľ som, že som zo Slovenska, tak nehovorím, že všetci vedeli, ale keď som povedal, že Stodola, tak vedeli všetci. Hej? Až som sa tak tam chodil, taký nakakašený, že ja som z krajiny, odkiaľ je Stodola. Študenti vedeli, na tej buste bol taký maličký nápis, takže vedeli, že Aurel Stodola. Teraz čítate tie materiály.
to ste až dojatí. Napríklad to sú také maličkosti, že on, všade ho písali v čase Uhorska aj na tých stredných školách po maďarsky SZ, stodola, ale SZ, bo keby tam nemal Z, tak sa to číta štodola, hej. No ale tam je poznámka, to som vyňúral, rukou písaná, že pred imatrikuláciou prišiel jeho otec do Zürichu a na žiadosť otca a študenta zmenila vysoká škola jeho priezvisko z Aurel SZ Todola na Stodola. Čiže normálne vypustili na ich naliehanie to Z. No lebo to už bolo nemecké prostredie, samozrejme. Teraz sledujete ten jeho život. Chodil som potom v Zürichu, to bola detektívka, to vám poviem, že ja som tam, prvý raz som tam bol len 3 dní, to som sa tak zoznamoval, to som tam bol cez 8 dní. Tam sú napríklad, neviem, poznáte trošku Zürich, boli ste niektoré dámy páni v Zürichu. Je to krásne mesto, to je vlastne pri výtoku rieky Limmat z Zürichského jazera a tá ETH Zürich, to je na takom, však Zürich je na kopcoch celý. Takže to vidíte z dola, tam je taká veľká kopula. No a tam sú 3 také kľúčové kaviárne, Metropol, Terasa a Odeon, kde sa stretávali, tam bol veľmi čulý spoločenský život v Zürichu, najmä na prelome 19. a 20. storočia. Zürich bolo svetové centrum imigrantov. Však tam Lenin chystal revolúciu v spolupráci s nemeckými tajnými službami, to všetko popisujem v tej knihe. A stretávali sa v kaviarni Odeon, tam je scéna, kde sa stretol Stodola s Leninom. Lebo Lenin chodil, špízoval, dohadoval tam proste, jak tú revolúciu robia, Nemci to celé financovali. Čiže to je vlastne aj učebnica histórie, tá kniha, to nie je len taký príbeh nejaký. No a viete, to musíte dať veľký pozor, aby ste boli presní. A do toho Odeonu chodievali, Mussolini tam chodil šachy hrávať, umelci, James Joyce tam chodil a rôzne veľké mená. A hore boli biliardové stoly, Stodal bol výborný hráč biliardu, len on tam nechodil veľmi často a veľmi rád, lebo to bolo pre neho plytvanie času. Ale chodil tam vtedy, keď ho študenti pozvali, lebo oni ho milovali, predstavte si, že bol veľmi prísny ten Stodal. On sám chodil oblečený zásadne v čiernom obleku a vyžadoval to od všetkých študentov. Tam neexistovalo, jak dneska, že dojdete pomaly v trenírkach. Všetci museli mať čierny oblek, lebo to bola dôstojnosť nejaká, aj voči profesorovi, aj voči samotným študentom. To si predstavte, že prídem do toho Odeonu, teplo bolo, to bolo nejak začiatkom septembra, sadnem si do tej kaviarne a teraz sa tak obzerám. To je viac menej v pôvodnom stave, troška sa to zmenšilo hore, ten vrch už tam nie je. Tak si tak snažím sa predstaviť, že ako to tu mohlo fungovať, kde tí ľudia sedávali, tam sú také boxy, to aj popisujem potom, že jak to tam fungovalo. Sadnem si a naraz príde ku mne čašník a hovorí: Dobrý deň, pán Banáš, a vy čo tu robíte? Čo tu robím? Vy čo tu robíte? Hovorí: Ja som tu čašník. A ja mu hovorím: Viete čo, som tu v Zürichu, lebo píšem román o významnom slovenskom vedcovi Aurelovi Stodolovi. On sa na mňa pozrel a dal mi lekciu o Aurelovi Stodolovi. Povedal všetko, no všetko. Chodieval sem Stodola, s Einsteinom tu často debatoval s profesorom Sauerbruchom, hore hrávali biliard, tam je starý klavír, na ktorom ešte Stodola hrával. Ja hovorím: Prosím vás, to vy skade viete to? Hovorím: Prosím vás, tu každý nový zamestnanec, ktorý nastúpi, dostane školenie o histórii tejto kaviarne. Fantastické. Takže, a to hneď má aj ten host taký pocit, že je na nejakom historickom mieste, že to nie je len nejaká kaviareň. Takže, no dostal som od neho zadarmo pivo, čo bola úžasná vec, ale v Zürichu malé pivo 7,50, tak som sa potešil. Si predstavte, keď som hovoril, že ten Stodola do vysokého veku bol neustále aktívny, jemu sa zasamovraždila staršia dcéra, mladšia sa vydala do Nemecka, čiže vlastne nebola doma, manželka sa postupne pomiatla, hej, čiže on od svojej 72 rokov vlastne práve vtedy on chcel pre tie dcery postaviť, stával vilu v Zürichu vo Vitikone
No a keď ju dostával, tak sa ocitol v tej vile sám. Tak si tam, prosím vás, to bol jeho druhý veľký sen, dal si tam nainštalovať orgán. Normálne do vily, kompletný orgán s píšťalami, zabával susedov a vyhrával tam, viete, keď hráte na orgáne, tak to je počuť všade. Ten Einstein bol veľmi vtipný, lebo išiel s Charlie Chaplinom, to sú reálne príbehy. Charlie Chaplinom išiel do New Yorku v 24. 5. roku a Einstein, keďže on bol aj showman, tak on bol normálne, ak sa hovorí dnes, celebrita. A idú jedným parníkom, prichádzajú do New Yorku, na nábreží už vidia tam davy ľudí, vítali kamery, novinári a tak. A Einstein sa tak nakloní k Chaplinovi a hovorí, pán kolega, pozrite sa, vítajú nás to ako celebrity. Len rozdiel medzi vami a mnou je v tom, že tomu, čo robíte vy, rozumejú všetci a tomu, čo robím ja, nerozumie nikto. No a toto bolo, ja si myslím, že ten Einstein mal na stodolu taký blahodárny vplyv, lebo on ten život bral, však mal ťažký život ten Einstein samozrejme, ale on ho bral tak odľahčene. No. Takže ten $100, to sú krásne veci, ktoré čítate, v ruke máte originál diplomu, keď som sedel v tom Zürichu, kde študenti, $100 dostával stále ponuky zo svetových univerzít prednášať. Viedeň, Hannover, Petrohrad, neviem, kde dostával ponuku z Harvardu, do Spojených štátov. No ale on to odmietal, on bol taký aj v tom trošku konzervatívny, ale cítil veľký záväzok voči švajčiarskému štátu, ktorému pomohol a povedal, že on chce všetko vrátiť Švajčiarsku. Tak keď odmietol ponuku Harvardu, tak študenti mu napísali nádherný diplom a usporiadali prosím Lampionový sprievod z odradosti, že ten prísny profesor $100 ich neopustil. Úžasné. A teraz si to ale skúsme predstaviť, že on tam bol milovaný profesor, prednášal v nie materinskom jazyku, študoval v maďarčine, študoval aj v nemčine, prednášal v nemčine všetko. Takže ja si myslím, a som o tom hlboko presvedčený, najmä po tom, čo som ho naštudoval, videl, aj tie Liptáci, ako ho prijali, no v Liptove tam som prosím, bol skoro národný hrdina, tam keď sme uvádzali stodolu v Dome kultúry v Liptovskom Mikuláši, to som v živote nezažil, tak na moje besedy chodí veľa ľudí, Dom kultúry, tam bolo 350 ľudí, dole, balkóny, všetko plné, tam zobrali polovicu dodávky kníh a chýbali, bolo málo. No. Takže oni sú tí Liptáci veľmi hrdí, ale ja si myslím, že nielen Liptáci, že všetci by sme mali byť na toho muža hrdí. Ja teraz, koľko je hodín? 5:30. No, ešte sa trošičku vrátim, len k týmto už som o nich hovoril. Baťa, Štefánik, $100, to sú tie Včka, ktoré som spomínal, tie ich základné hodnoty. A posledné V, ktoré musíte mať, aby ste sa vnútorne nejak naplnili, musíte byť vďační. Musíte byť vďační, možno stvoriteľovi, možno vášmu okoliu, vašej rodine, priateľom, všetkým tým, ktorí vám na vašej ceste pomáhajú, lebo bez tej vďačnosti to nejde. A keď všetky tieto V naplníte, tak dokážete to, čo Milan Rastislav Štefánik hovoril. Ak chceš byť víťazom, tak sa tak správaj už teraz. Čiže to posledné V je víťazstvo.